a toto je také, akože ideme dohrať Poppy Playtime Chapter 1. Nie je to úplne Poppy Playtime, ale je to, ktorým to práve vypadlo z hlavy. Scrapback Simulator, multiplayer, na Roblox som tak scrolloval, tak som to objavil. Zahral som si to včera a mám tu všetky mapy okrem 5. Ja som hrajem chaptery, budeme tomu robiť chaptery a o 2 dní by sme mali dostať chapter 5. Idem si prečítať. Jarnaby aj, detailne Jarnaby, aha, to bude Jarnaby mapa, dobre, takže nebude 5. Ale my ideme na prvú mapu, takže naskenujeme Hannu prvú ruku, naskenoval mám a musíme to, poznám, to, ja som to už trošku včera si zahral, zagamblail, teraz musíme senka, tak, teraz musíme ísť, vlastne to znamená dolu, to vyťahneme hore. Ja už to ako tak trošku viem z tých hrách, čo tu malo, čo som akože pozeral, a tak keď vidie nový Poppy ten chapter, to každý rok. Teraz má 5. Dobre, my si vymeníme ruku za fialovú. Pum. Luka, OK. Ja pozerám týchto youtuberov, ktorí to natáčajú, keď vidie nová chapterka. Takže ma to trošku baví. Dobre, tu zaprveme baterku. Zložíme ju senka. Toto teraz zapneme. Teraz vyzmeníme senka. Počkaj, potrebujeme znovu to zapnúť. Senka, tuto máme páčku niekde. Tu je, nie, to je ruka. Dobre, skenujeme. Tak, zoberieme, teraz to zoberieme. Ja som prvú chapteru tu trošku hral, ale zasekol som sa pri tejto puzzle, takže dúfam, že to dneska spravíme. Trochu som večer premýšľal, čo tu môžeme spraviť, takže dúfam, že to pôjde. Aha, ja potrebujem ešte raz tak deti. Zrejme pačku. Akurát fakt neviem, prečo tu je toto. A to je baterka. Tu vložíme... Prečo tá baterka je búnutá? Je to má on. Tak. Otvoríme toto. Otvorím aj toto. Dobre. A tu mali byť boxy. Dobre, pozriem baterku. Akorát som si myslím, že to je senka. Môžeme dať toto. Neskočím si. V hre je nič. Počkaj, nie, tam môže byť dačo. Takže, počujete ten hlas? Noci! Dobre! Toto si nevšimajte. Hej! To si ešte nevšimajte. Hej, to som spadol. Tak. Tento tu si to vie. A tam je hore, ja som si to včera nevšimol. Ježiši. Tak dobre, dohrali sme to. Tu potrebujeme toto odpačiť. Toto. More. Že pomáha more. Môžeš ísť preč? No, hura. Tak, odpadlo to. Teraz sa chytíme tuto. Tu potrebujeme baterku. Aha, takže musíme ísť naspäť. To si dohral tento chlap, takže super. Zoberiem si teba. To som mal zobrať stade to, ale to je jedno. Vytiahnem sa hore. Dobre. You can grab the green thing with your green hand. Aha. Dobre, to som včera robil. Ja to tam dať hore. No, čo tu? This part touched you to the spawn. Aha, takže sa potrebujeme. Halo?
Potrebujeme Flarehandu, to je toto. Neviem, čo je Flarehand, ale on nefunguje. Help! Už sa tu buglo. OK, musíme ešte raz. OK, sme naspäť, trochu som si to zaspírunoval. Otestoval som to, malo by to ísť. OK, tu mám to Flarehand, OK. Ten zase nefunguje. Aha. Padlo to, OK, sme tu. Tu je baterka, ktorú zoberieme a môžeme sa... Hlasím na to. Sme... OK. Sme v takej továrni na neviem čo a tu potrebujeme dačo. Takže, máme toto, ale nechce sa nám to zapnúť. Takže prvo podľa mňa musíme ísť senka. Môžeme si kľaknúť. OK. Dobre? A tu je dačo? Musíme ísť takto. Poriadku. Nepotrebujem tam ísť. To môžeme takto. Tak pardon. Tak. To je tá elektrika, OK. To trošku... Nie, to je to. A teraz potrebujem... No z elektrika by byla... Ale no tak, to je fakt. Tak ešte raz, skúsime. Nechcem tam ísť. Skúsim. Čo? To fakt. Potrebujem stlačiť, to sa nedá stlačiť. To je tak, dobre, uvidíme sa, keď to bude mať. OK, dal som to. Mám tu magnet. Mám tu také kocky. Tak ideme. Mám tu veľkú kocku. S tou veľkou kockou. To je čo? OK, som tu. A potrebujem sem baterku. Čo ja budem dobre skúmať. Tu ďalšie kocky a tu potrebujem baterku. Super. Takže musíme ísť zobrať tú baterku, či je tam. Tu potrebujeme tento zelený chuj.
Hurá, otvorili sme to po 100 rokoch. Prepačte, že nehovorím, ale takedy zabudám, že som na videu. OK, tak. OK, spadol som sa, nevadí. To nevadí. Teraz musíme zase robiť toto. To nechce, ale pre video to musím spraviť, pretože chce sa mi to robiť, ale tak no aj nechce. Video som toho nespravil, tak čo? Fú, ale teraz je. A tu je zipline. OK, ideme si. Je teraz. Môžem sa tam dostať hore. Trošku nás to vybralo, ale to sa nevadí. Neviem, či to robí správne, môžete mi napísať do komentárov, ak ste to niekto skúsili. Takže nechápem, prečo by som sa chytal tam. Vlastne tam sa chytal minulé. Tak ideme, musíme ísť tam, pretože toto nemôžeme ísť. Dobre, chytili sme to a musíme ísť hore. Ja idem hore, myslím, nechce sú to. Fú, späť dozadu. Map is already finished. To znamená, že sme to hrali po Playtime Chapter 1. Takže dúfam, že ste si videjko užili. Za 10 alebo 5 lajkov natočíme video z Wugongs, takže dajte like, odber a zdieľte.